keby sa vyskytla teda nejaká situácia, vedeli by ste, alebo poskytli by ste prvú pomoc? No, snáď trošku, hej. No, snažím sa, ale nejak, že by som vedela všetko o tom, tak nie. No. Keby ste sa, nedaj Bože, ocitli v situácii, kedy by ste museli, alebo teda museli dať prvú pomoc, zvládli by ste to? Lebo niektorí sa ozaj zlaknú, boja. Ja som bol šofér spolulenia, robil som mlyne v Žarnovici a tam sme mali povinné ako to zdravotný výcvik. Viete, ako bol som pri jednej havárii, tiež aj som dával pomoc. No som zastavlený, sa už nedalo pomoc, to bliaska prešla. 8 tón a 8 tón naloženú, 16 tón, tak to bolo po nej, to už sa nedalo. Chlap ten pil týždeň, nebudem menovať ktorý, no, ak ma počúva, ten mi dá po hlave, ak ma srede v hlade krčuje. Ale to je zase to, ten hovorím, ten týždeň nechodil do roboty, ten pil, ten chcel sa zabiť. To jeho bolo len, chcem zdochnúť ja. Ano, asi každý človek to vníma inak, ako hovoríte vy, že... Mačku. No, ja aj mačku obídne, veď mám šoféra, C-čko, rozumiete, aj som jazdil na tyráku, kade tade po svete a videl som tých havárií milióny. No, ale keď sa dalo, tak som zastav, pomohol a tak, lebo niekto sa radšej prečo, aby žandári neprišli, a mám keľi, nak sa tam vrtí a čo. Áno, lebo niekto sa len pozrie a nevšíma si, ide ďalej a nikdy nevie, kedy on práve bude potrebovať niečo podobné. Presne, môže ho vykotiť, presne tak, alebo havarovať a jednoznačne, to je pravda. Ja som bol v špeciálnej jednotke REP v Kolíne, radioelektronický boj a naučený od svojho sebeobrany do... No, teraz by som to už neuvládal, no ale čo viem, to mi sa utkolo v pamäti. Ale ináč, ja si myslím, že to je dobre pre všetkých vedieť prvú zdravotnú pomoc a nebáť sa, nie odísť, toto vlako ho mykne a začne epilepsiu ako Lacka Farkaša pri Tesku. Keď epilepsiu dostal, ja som nevedel, že ho nemôže piť, tak som kúpil vinko, dal si zase a len začne ho mykať pena z papuly, no do ríti. No. Hneď som mu papulku zondial a tak potom strážnik vybehol z Badavuš, lebo som poslal jedného tam a zavolali záchranku, obrali, vieš, zomrel chudák, pán mu daj dobrú noc. No. Len to ma mrzí, že som mu dal to víno, lebo to možno s tým som ho zabil. To ani keď mi dal kyselinu, že napiť a tak ďalej. A tak. Boli by ste ochotné, alebo teda vedeli by ste v prípade núdze poskytnúť niekomu prvú pomoc? Niektorí ľudia sa zlaknú, keď sa ocitnú v takej situácii, keď je potrebné. Tak či by ste, ako by ste sa zachovali vy? No... Ten základ ovládam tak, by som sa snažila, ako môžem, a inak by som, hej. Máte nejaký kurz, alebo odkiaľ ste sa teda dozvedeli viac informácií o prvej pomoci? No, väčšinou na školách, keď sú tie... Ranné cvičenia? Ranné cvičenia, tak. Keby sa, nedaj Bože, ocitnete v situácii, kde by ste boli nútená dať prvú pomoc, vedeli by ste, alebo by ste sa práve naopak zlakli, alebo ako by ste reagovali? Nezlakla by som sa, reagovala by som. A už sa vám niekedy stala podobná situácia? Stala aj akože dopadlo to dobre. No, výborne, takže aj vlastne aj vďaka vám a vašej prvej pomoci asi... Myslím si, že je to tiež o tej zodpovednosti, že by to sa to mal naučiť každý, nie len teoreticky, ale aby bol aj dostatočne silný alebo v ten moment presvedčený, že musí pomôcť. Zachovať sa rozvážne. Vy ste mali nejaký kurz, alebo to bolo proste, že no tak konali ste vlastne podľa sa? Má každý v podstate kurz v autoškole. A ďalej by sa mal aj sám v tom vzdelávať alebo rozvíjať. Je kopa možností aj na internete. A je ďalšie vzdelávanie. Je to podľa mňa v každého osobnom záujme, aby to vedel, lebo každý máme doma deti, rodičov. Áno, už nikdy nevie, čo sa môže stať medzi ľuďmi. Áno, no tak to je výborné, áno, to za to ako všetká česť. Keby sa naskytne príležitosť, alebo teda možnosť, alebo nutnosť, vedeli by ste a mali by ste teda záujem poskytnúť prvú pomoc? Už sa mi to stalo, robil som ako, konkrétne ako... Prvú pomoc myslím, no, susedovi, no, kamarátovi, no, ale nepomohlo ani dve záchranky, čo prišli, lebo tam bola taká vec, že už nebolo pomoci, no. Ja len podľa toho, čo ma im ako inštruovali doktori zo záchranky, no, z toho, čo to majú. Tak
Ono obdivuhodné je vôbec, že niektorý človek by sa možno zlakol alebo bal, nevedel by, čo má robiť. Záleží podľa okolností. Keď má vlak, čo ja viem, je rozdrapený ako s prepáčením ako žaba. Mm-hmm. Alebo čo, no, ja nejak, že by som bol citlivý, nie som zase na to oko. Mm-hmm. A krv napríklad niektorým vadí vyslovene veľa? Mne nejak, aby som neporiekol, mne nevadí. Ja som videl vraždu, kde bolo strašne veľa krvi ako na jatkách. A ja už mal som tedy vypité, no takže, ale to som bol ešte mladý veľmi, ale som to zvládol, no. Potom to malo trošku následky ako na psychiku, nejak extra nie, no ale, takže, mal by som vedieť dať, no. A máte nejaký kurz, alebo ste sa odniekiaľ? Nemám, no čo som čítal takto, tých zdravotných malých príručkách, kadejakých, tak podľa toho, no. Tie základné veci, masáž, srdca, nepriamanie a to umelé dýchanie a tak ďalej. Takže, no, aby som mal vedieť, ako no. Myslíte si, že mladí ľudia by toto mali ovládať v dnešnej dobe? No asi hej, hlavne v dnešnej dobe, lebo tých havárií, všetkého, čo je, to je nemožné. Za môjho mladého veku nebolo to, toľko to, no. Ani aut teda, no, tak to je jedna vec. A druhá vec, boli ľudia takí, no, by som povedal, spoľahlivejší, taký rozumnejší. Títo mladí sú takí veľmi pochabí. Pochabí, áno, tak sa dá nazvať, áno. A boli by ste ochotné, alebo vedeli by ste poskytnúť prvú pomoc? Keby bola vážna situácia, tak asi áno. Určite teda. No, ja by som určite sa bála, ale tiež si myslím, že áno. Veľa ľudí presne tak bojí sa, aj keď je niekde veľa krvi, tak nevie, čo má zrazu robiť. Viete asi, aké číslo by ste mali volať v prípade, keby sa niečo takéto stalo? 112. Mm-hmm. A nemali ste skúsenosť žiadnu zatiaľ, že by ste museli... Zatiaľ vlastne nie. Mm-hmm. Ja tiež zatiaľ nie a dúfam, že ešte ani nebude mať. Jasne, dúfajme. A nejaký takýto kurz ste už absolvovali? Alebo odkiaľ teda máte informácie o prvej pomoci? Zo školy určite biológia. A tak... zo života možno, keď rodičia rozprávali, alebo aj z televízie. Tiež škola a tak, zo života. Myslíte si, že by mladí ľudia mali vedieť ovládať prvú pomoc? Myslím si, že áno, lebo predsa len tých nehôd sa stáva celkom dosť a je to také. Je to taký základ, si myslím, že podať prvú pomoc.